Piekol som si chlebík v pekárničke, tak sa ideme pozrieť, aký vyšiel. Do rána trošku zvlhol. Nechal som ho dlhšie v pekárničke po upečení a kôrka trošku zvlhla, ale musím povedať, že výborné. Trochu múky, vody, sol, cukor a chlebík na svete. Tak si urobíme tak, ako sme kedysi jedli. Chlieb, šmalec a cibulka. V poslednej dobe to jem dosť často, takže už cibulu mám narezanú v dozičke, v chladničke, aby som sa s tým nemusel za každým baviť a narezávať si cibulu. Posolíme. Ešte by som povedal, že pečenie v pekárničke, chcel povedať v lekárničke, je v dodávke celkom úsporná záležitosť, lebo pekárničky väčšinou majú okolo 500-550 W príkon na 220 V, takže to nie je tak veľa. A nejaký 1000 W menič to úplne v pohode dá. Otázne je, aký máte spôsob dobíjania akumulátorov. Pokiaľ je na streche nejaký solár, prípadne dobíjanie počas jazdy, no ale najideálnejšie by bol ten solár. Tak v lete človek nemusí jesť týždňový chlieb, keď je niekde týždeň, dva mimo civilizáciu a nemôže si skočiť do obchodu po chlieb. Tak si takto, ako ja napríklad teraz, som týždeň mimo a
akéhokoľvek obchodu. Mohol by som si skočiť nakúpiť, ale na čo? Tak som si zobral so sebou 2 kg múky. 1 kg múky mi vystačí na 2 takéto pomerne veľké chleby. No a jeme to ja a Varo menej, ja pomaly každý deň, pokiaľ sa mi nechce variť. No a ďalšia vec vlastne, čo má výhodu taká pekarnička, je, že človek tam, ako ja som večer nahodil ingrediencie, pustil pečenie a teraz ráno už chlebík hotový, vychladený, už len nakrájať a jesť. Takže popri tom si môže robiť, kým sa pečie chleb, si človek môže robiť úplne niečo iné, čo potrebuje alebo čo chce. Čo môže byť lepšie ako domáci chlebík, bravčová masť, trochu cibulky a sol. Dokonalé raňajky. K tomu trošku kávy. No. A pekný deň pred nami.